S mimoriadnym úspechom sa vrátila naša dvojica freestylových kajakárov z nemeckého Augsburgu, kde sa konal svetový pohár. Peter Čonka obsadil druhé miesto, Nina Halašová dokonca podujatie vyhrala. A keďže ďalšie kolo sa malo konať v Pretlingu, ale kvôli vysokej vode ho zrušili, ICF vyhlásila výsledky za konečné. Nina sa tak stala absolútnou víťazkou svetového pohára. My sme mali najprv kvalifikáciu, potom semifinál a finále. A kvalifikácia mi veľmi dobre vyšla, no v semifinále sme mali až o 10:00 v noci po tme, takže to bolo dosť náročné a nevyšli mi jazdy tak, ako by som chcela. Ja som sa trošku bála, že či postupím, ale postupila som zo 4. miesta, takže som bola veľmi rada. Ale aj ostatné baby mali pravda, že problém, takže to bolo celkom v pohode. No a potom v tom finále som to vytiahla až poslednou jazdou, čiže to bolo také trošku stresové, ale našťastie. V kvalifikácii sme si to viac menej išli iba odskúšať, pretože tam dosť veľa ľudí postupí ďalej. Celkom som bol spokojný so svojimi jazdami, dalo mi to 3. miesto. Trošku sme mali problém aj s rozhodcami, pretože je dosť ťažké niekedy odhadnúť, že ktoré triky oni uznajú, ktoré neuznajú a podľa toho si treba potom ďalej zostavovať vlastne taktiku. No našťastie sa nám to podarilo ďalej. V štvrťfinále som, myslím, že vyhral, aj v semifinále vlastne bolo na ďalší deň, to znamená, že som sa snažil si ušetriť čo najviac energie, lebo to bolo hneď po semifinále sme nasledovali do finále. No a tam som vlastne trošku vypustil a postupoval som z 5. miesta do finále a potom vo finále som začínal teda ako prvý, ako z 5. miesta. Ja snažil som sa to samozrejme vybušiť čo najviac a bohužiaľ mi rozhodcovia možno neuznali to, čo som si predstavoval, že som chcel spraviť, takže som skončil nakoniec na 2. mieste. Tým, že vlastne ja som prvé 2 jazdy moc dobre nespravila, takže som sa dosť bála. On sa to striedalo po rade, bola raz prvá Japonka, potom bola prvá Ruska, no a potom vlastne druhá skončila Švédka a tretia Ruska. No a s tou Švédkou bol celkom veľký boj, pretože ona je veľmi silná superka, ale našťastie v tej tretej jazde sa mi podarilo vlastne jeden veľmi dobrý trik, takže som ich predbehla o nejakých 200 bodov. Nakoniec vydal ten Brit James Babington, tak mal si možnosť vidieť aj jeho jazdy, bol dobrý, v čom možno teda bolo trošku lepší? No tak každý máme iný štýl, niekedy sa niekomu páči ten štýl viacej, niekomu menej, dajme tomu. Ten válec v Augsburgu bol veľmi obťažný, dosť silný a tým, že aj on bol trošku ľahší pretekár ako ja, tak by som povedal, že viacej dokázal lietať v tej vlne alebo v tom válci do vzduchu, čo je tiež bodovo ohodnotené a možno na tom trošku ťažil nado mňa. Ako ti sedí ten známy válec, ktorý vy nazývate washing machine? No, mne celkom dobre sedí, pretože my sme tam boli už asi 3. krát tento rok, my sme to boli natrénovať dopredu a on je to dosť náročný playspot, takže ostatné superky mali s tým trošku problém, tak ja som to využila, že som to mohla natrénovať a vlastne som z toho vyťažila. Nemôžem povedať, že by mi nesedel, je to v podstate o tom, že ten pretekár musí dokázať na každom válci čo najlepšie zajazdiť. Ale môžem povedať úplne, že sa tešil na ten Platling, čo mal byť druhý svetový pohár, pretože tam sme naozaj veľa natrénovali počas minulých rokov a myslel som si, že by som tam mal celkom slušnú prevahu. Na jednej strane som bola rada, že som vlastne prvá, že mi to už nikto nemôže vziať. Na druhej strane mi bolo ľúto Peťa, že to nemôže fakt opraviť, pretože na Platlingu je veľmi dobrý, ale a ja som trošku smutná, že nemôžem dokázať, že naozaj mi to prvenstvo patrí. Teda dúfam, že by som to dokázala, lebo tam sme tiež veľmi veľa chodili a trénovali, takže trošku ma to mrzelo. Ty si bol pri tých jej začiatkoch vlastne vo tomto freestyle. Aké robila pokroky za tie posledné roky? Tak ja musím pochváliť Ninu, pretože ja už pretekám alebo jazdím na kajaku dlhé roky a bol tam nejaký ten vývoj a do Niny som tlačil čo najviac po minulé roky a ona dokázala iba za pár rokov dobehnúť naozaj všetky tieto ženy a dokázala na tomto preteku, že patrí medzi tie vrcholové pretekárky. My sme v sobotu odchádzali a v sobotu som si zobrala z továrne loď, ktorá bola úplne proste novúčka, nikdy som predtým nesedela v nej, takže som bola veľmi zvedavá, či mi sadne, ale sadla som si do nej a úplne som sa s ňou hneď cítila a bolo super. Zaujímavým momentom v Augsburgu bolo jazdenie v noci pod umelým svetlom. To je veľmi náročné, pretože človek stráca tú koordináciu tým, že nevidí to svetlo, nevidí vodu presne ako tečie a hlavne tam boli farebné svetla, čo je úplne najhoršie.
Takže ja som tam vošla a ja som sa cítila strašne zle, vôbec som nevedela, kde som. Keď som vyeskymala z válce, tak som nevedela, že kde mám vlastne ťahať a bolo to náročné. Na tomto preteku sa našťastie nám nepodarilo jazdiť nočný pretek, totiž to tam bol sklz a nebolo to ani pripravené, boli tam nočné osvetlenia a na nešťastie že nám to vyšlo tak, že išli úplne po tme a ešte aj v daždi. A je to veľký rozdiel, aj z vlastných skúseností to viem povedať, že je to veľmi veľký rozdiel, pretože tie bodové svetla strašne ako keby milia priestorovú koordináciu a človek si niekedy myslí, že je úplne niekde inde. Naši reprezentanti sa už pilne pripravujú na majstrovstvá Európy, ktoré klopú na dvere, keď sa budú konať o týždeň v rakúskom Lienci. Tak jasné, že chceme byť prvý, tak dúfam, že sa nám to podarí. Vždy sa chodí na preteky s najvyššími cieľmi a tak budeme očakávať, že nám všetci budú držať palce a že my vyjazdíme tie najlepšie pozície.